Eškeré Slovensko! Zdravíme vás a vítame vás na kanáli Vidadu TV, Sliminko a Hugo. Budeme vyhľadávať niečo na Google. Teda budeme hádať, čo ľudia vyhľadávajú na Google. Môžeš začať. Dobre, tak začnem, že čierny. Čierny Balog? Čo to volá tá dedina? Je to tam? To už vyhral, nie? Už môže áno, ísť. Áno, už môžem odísť, dovidenia. Čierny... Povedz to, viem, že na to myslíš. Ja, nemôžem to. Čierny bod. Hráme 5 proti 5. Čierny telefón. Poď, prevtel sa do duše obyčajného Sloviena. Čierny alkohol. Máš teda posledný tip, tak ti dáme... No však, počkaj, však nejaký... Indy, že zomri. Pozri sa na slovo, aké máš. Humor. Ešte. Čierny humor, čierny balog. To si trafil. Čierny čaj, to mi mohlo napadnúť. Čierny váh, čierny piatok. Čo je čier... Aha, Black Friday. Čierny havran, čierny brod, čierny hrad. Čierny Peter, to som mal dať. Bielý popol. To je Momov track, jak to, že to ľudia nevyhľadajú? To je divné. Tak to je vážne divné. Bielý stôl. Si blízko, ale nie. Tak bielý... Čo môže byť bielý? Lak? Nie, áno, bielý lak. Bielý pes. Prosím. Ring na poslednú, spomeň sa na nejakú dobrú pesničku. To som už povedal toho Moma. Ježiš, ale teraz mám niečo v hlave, niečo sa mi tam marí. Toto bude trápne, ale ja to nebudem vedieť. Svet? Je to svet? To je, počkaj, to je best, Hitler best hits. Bielý svet. To je SS kvet, special. Je to kvet, ale rimuje sa to zo svet. Hej. No, ďakujem. Bielý kostol. Bielý jazyk. A že ja som rasista, tu niekto vyhľadáva bielý jazyk. Bielý dom. OK. Bielý stromček. Aha, toto ste mu neuznali? Bielý konferenčný stolík. Pravda sme ti uznali to, vieš, tým svetom. Bielý čaj, bielý kôň, bielý tiger, bielý kvet. Tam si vyťahnite jednu. Som čo povedať, že vyberáš prvý. Tomko. Ja som si úplne dobre vybral. Za šéfa. Je tu dostat, aby som pravdu povedal napísať. Keby to nebola nejaká kritika, tak som to tak aj uchoval, aby to bolo ako jasné. Už chápem, že ľudia, keď toto vyhľadávajú, tak proste sú leniví na to napísať ten mekčen nad tie, tak to proste napíšu ako dostat. A ja mám ako vyčistiť. Ako si vyčistiť. Ako dostať menštruáciu. Myslíš, že niekto do toho ide, že ja to ja strašne chcem! Neoznámení to zatiaľ, je to iným spôsobom. Takže som mal pravdu. Iným spôsobom. Ako dostať dôchodok? Dôchodci nevedia používať internet. Shit. Musíš si upraviť klientelu. Už mám, ako rozmýšľa študent slovenský, že ako dostať diplom. Prácu. Ups, ja nemám hádať. Ale to dám, využijem mi to. To bol priateľ na telefóne. Ako dostať prácu? Ako dostať... Auto z priekopy. Dúfam, že to nebudeme niekedy googliť. Sú možno nejaké choroby toho posledného typu. Ako dostať... Dobre, okej. Okay. Ako dostať hajbe? Ja tak skús to menštruáciu ešte, ako by si povedal. Keď to dáš na akože... dva typy, tak dostať pot. Ako dostať krámy? Dobrý, ale ešte skús. Neviem, menzes. Je to tam. Kámo, to keby počuli feministky, tak proste úplne protestujú voči tomu, že tam je men. Chápeš? Ako dostať chrípku? Prečo? Školáci. Ale ja? Blíci. Ty, presne. No, ako dostať zápal plúc? Jednoducho. Ako dostať teplotu? To sú všetko, ale toto sú naozaj vyhľadávania od malých detí. Ako dostať hudbu do iPhoneu? Jednoducho. Ja to chápem úplne tento struggle. Stiahnite si Spotify. Ako dostať menzes? Ako dostať dieťa do škôlky? Na reťazi. Ako dostať peniaze z SRO? Ako dostať vosk z oblečenia? Ako dostať zápal z tela? Aha, akože dostať von.
posledný je prvý človek, ktorý sa chce dostať späť do práce a ísť robiť. A nie sa flákať v posteli. Ako si vyčistiť stopánky? Nestarajú. Kupujú si furt nové, a že Slováci sa majú potom zle. Ako si vyčistiť zuby? To tam musí byť. Platíme poistenie úplne zbytočne, keď ľudia si nevedia vygoogliť ani jak si vyčistiť zuby. Možno všetci vedia. Ako si vyčistiť... Rozmýšľaj ako dnešné deti. Obliatý MacBook. Ja som to negooglil, hneď som kričal HUGO! To znamená, že to je real story. To si vyčistí beat, izbu. Ani beat, ani izba. Koberec. Nikto si nečistí koberec. Je tam dosť veľa časť. Ako si vyčistiť uši? Ako si vyčistiť riť alebo zadok alebo niečo také tam bude. Análny otvor. Také niečo tam je. Dobre. Ani riť, ani ja, nemôžeme si to uznať. Kakačík. No skús to, ale pochybujem. Čokoládový veniec. Ako si vyčistiť hlavu? Ako si vyčistiť uši? Ako si vyčistiť jazyk? Ako si vyčistiť okuliare? Ako si vyčistiť počítač? To nás mohlo napadnúť. Toto. Pleť? Ako si vyčistiť hlavu od myšlienok? Okay. Ako si vyčistiť čreva? Potiahni si, neboj sa. Ale to prečo? Nestane. To stredné, ktoré som nevidel. Prečo som stále? Prečo ma rodičia bijú? Lebo nemáš samé jednotky. Prečo ma spolužiaci nemajú radi? Prečo ma učiteľky šikanujú? Tvoj život není až tak na internete, jak si myslíš. Prečo ma bolí brucho? To by mohlo byť. To není vôbec zlý typ, ale brucho tam zrovna není. Tak prečo ma bolí hlava? No tam je. Prečo ma to bolí? Ale kámo, prezri sa, prečo ma nechce, prečo ma ignoruje, prečo ma nemiluje. Toto sú struggle s Slovákom. Prečo ma nikto nemá rád, prečo ma opustil. Prvých 5 vyhľadávaní sú ľudia, ktorí sú frustrovaní kvôli žene. Alebo mužovi. Prečo ma bolí hlava, prečo ma bolia pety. To znie vrte vtipne. Prečo ma bolia nohy, prečo ma svrbí celé telo. Prečo ma mačka olizuje. Prečo som stále nezadaný? Slobodný. Není tam ani jedno z týchto dvoch, ale ešte keď pomôžeme inak, to uznáme. Prečo som stále single? Yes. OK. Ale to ja som zlakol, že neprídem na to anglické slovo, chápeš? Takže to by bola hamba. Impotentný. Prečo som stále nezamestnaný? Unavený. Prečo som stále... Také slovenské. Opity. Prečo by som chcel byť stále opity? Prečo som stále... V strese. Prečo som stále unavená? Prečo som stále unavený? No tak to som... Unavený som povedal, unavená. Prečo som stále online na Facebooku? Prečo som stále vlhká? Čo? Veľa pozerania Slimsovho channelu. Prečo som stále smutná? Prečo som stále smedná, chorá? To je také. Vyberte si opäť? To znie good. Že koľko stojí? Ja vám koľko meria. Tak koľko stojí Supreme? Koľko stojí dovolenka? Koľko stojí iPhone? Také. Koľko stojí... Počítač? Koľko stojí benzín? No, medne tam není, ale s tým palivom, alebo s nečím palivom samým. Koľko stojí elektrina? Koľko tam ti hýndeš nejaké strašne dôležité sociálne udalosti. Koľko stojí lístok na Trap Life akciu? Prepáčte, ale už bola. Ale budú ďalšie. Koľko stojí hoverboard? Koľko stojí pas? Koľko stojí STK? Koľko stojí autobus? What? Akože celý autobus? To si toľko ľudí kúpi. Koľko stojí kilowatt hodina? OK. To sa energiou, chápem, no. Koľko stojí svadba? OK. A koľko stojí rozvod? Koľko stojí gram zlata? Koľko stojí kubík vody? Koľko stojí obličík? Koľko stojí kubík plynu? Koľko meria najvyššia budova sveta? Koľko meria žirafa? Žirafa tam není, ale je tam iné slovo, ktoré končí na fa. Koľko meria... Gerlach. Áno, Gerlachovský štít. Koľko meria socha slobody?
Meter dreva. Koľko meria črevo? Ktoré? Tenké. Nee. Prečo? A na čo je niekomu dĺžka hrubého čreva? Však to je to kratšie. To takže zaujímavé. Úplne som prehral, môžem otočiť. Bolo to ťažké. Budi sa. Koľko meria známy čínsky múr? Koľko meria, ako sa volá najvyšší vrch Európy? Koľko meria 8-ročné dieťa? Podľa toho, či ho zaočkuješ. Koľko meria jedna stopa? To je cool, že ľudia si to vyhľadávajú. Koľko meria Sajfa? No tak, známa osobnosť tam bola nejaká. Koľko meria Vlado Voštinár? To kvôli tomu, že keď v tom novom bývaní tam je, že aby si vedeli, že... Ja, no, hej, sa keď... Podcast, no... Štúdio. Podcast RTVS. Nie, nechcel som RTVS. Alebo chcel som... Áno, dám, že podcast RTVS. Nie, ale vieš, že či to ľudia hľadajú. Podcast Spotify. Podcast Apple. Jedno musíš dať. Tak podcast Sme. OK, jeden bodík sa zachránil. Denník N, OK, to som nevedel, že má podcast. Podcast Preklad, OK. Podcast Addict. Podcast, čo to je? Podcast Actuality. Podcast Click, podcast Radio FM a podcast English. Lukas. Ja nepoznám vôbec ani nejakých Lukášov známych. Lukas Sabat. Lukas Dope. Áno, ale áno, takto áno. L-U-K-A-S. Ja, on má, aha, on má to, že on má Lukas. Jo. No, no Lukas, pil si. Pil si? Pil si, nepil si. Pil si? Je tam nejaký spevák, nejaký hokejista, tak sme to našli. Lukáš Meniny. Tomu vere, to tak... Eškere! Oooo, toto bol taký hint, ako keby bol zálove normálne. Ako sa volá latinák, tak nejak? Ej! To bolo úplne toho, prečo ma napadlo hneď. Ja nerám. Tak no. Vidíte partner hint? Nerob, teraz budem debil, že to neviem. Pipi ľudí na triple fakt. Jaj, Frlajs? Lukáš Frlajs. Adamec, to mi niečo hovorí. To je nejaký spevák, nie? Lukáš Vaculík, to mi nič nehovorí. Lukáš Kozák. Lukáš Graham, to tiež nie. Hoffman. Kimlička, okej. Okay. Knedlička. Okay. Ale návrhá. Lukáš Frlajs, posledné miesto, no, to som trafil. No. Okej. Okay. To môže byť teda. Kupujte Ale Čau merch. Je to cool! Je to hrozne cool, isto je to najviac cool merch, ktorý sa dá na slovenskom YouTube kúpiť. Díky, chápam. Áno, áno. No a teraz ukáž ešte aj naše tričko, Trap Life. Toto je také čisto organické promo. 20 môžeš zobrať.